trochu som vylepšil náš plán. Do finále pôjde všetko ako vždy. Vymenil som fosfor za niečo iné. Čo je to za svinstvo? Používa sa to vo výskume. Ako výskum? Rodamin B. Nová podporová Nobelovka. Vítam rádio z celej Európy. Gentlemen, I'm afraid we need to stop for a short technical break. Would you cross yourself?